Čaute u nového videa, ľudia. Dávajte do komentárov, že kto vyhrá, ja alebo môj kamoš. Ja chcem dať moju obľúbenú mapu. Furt je táto. Mi aj napíšte, že či idem dobre so snajperkou alebo dobre s mojou topánkou. Tak a dávajte ináč lajky a odbery som SSS a aj to bol dobrý headshot. Dobre. Tak, dúfam, že sa mi toto video podarí. Už som ho natáčal takú pol hodinku, ale ani jedno video sa mi nepodarilo. Tak dúfam, že sa mi aspoň toto jedno podarí. Dobre, už som sa dobre rozcvičil. Som ešte malý youtuber, tak a ináč, keď chcete, aby som si s vami zahral, tak napíšte do komentáru, že ako sa voláte a na Robloxe ako sa voláte a potom môžem si s vami zahrať, ako chcete hru, pripojím sa na vás. Tak. Dúfam, že vyhrám. Musím nájsť môjho kamaráta. Tak. Dobre. Naše video končí a na budúce. Čau, čau.